3, 4. 4 krát 2 je... Čo ti jebe tematika? Raz, dva, tri... Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť. 6 krát 2. 12 šestiek potrebujeme. OK. Paco. Nie, 11, 11, 11. Jolo? Prečo som skápal? Prehádzujeme. To ako neskočíme, kamarát. Skočíme. Či tiebe dobrá je? Ty koko, tak to som to jebal, láco som piči, rip. Nice. To si hodil ešte ďalej ako ja. Čo ti jebe? Už som sa videl v zemi. Ja tiež. Lagy mám. Zapni monitor. A to bude zase cringe, ja už to vidím. Ja nič dneska nepoviem, už ani slovo. Choďte do piče. A kde si ty tam... Ako pekne, no. To bol pekný skok, toto. Toto je strašne otravné, jak ti dávajú to lietanie, to je úplne na piču. Už som doma, ja. Ideme hore. OK. No a proste, pointa toho, že skočíš do vzduchu a potom zmačneš dvakrát space a keď ho druhýkrát stlačíš, tak ho len držíš a budeš plachtiť. Si do toho múru, no nemôžeš do ničoho nabúrať, lebo tam sa to zajebáva. Tie krídla tam máš na zemi, si ich zober. Ja viem, že sú tam. Tu sú. Pop! To sa nikdy nestalo. Čo stalo? Golik, takže Jirka je tvoje frajerka, kappa pride. Dík za dve, nie, veď, ale on má manželskú postel, tak som vedľa neho ležal, vieš. Keď sme išli spinkať. Pohľadkal ma po bratke, vieš. Teda po to papierie, čo si hovorí briatka. Prečo som si dal meno Žolik? Lebo mám veľký kolik. OK. Počúvaj, ráno, keď si mi povedal, že je 9 hodín, tak som myslel, že ja neviem. Ej, ráno sa probudím, zbudí mne Žolův budík. A najednou říkám, tak jo, ja neviem, jak to vypíná ten telefon. Tak som to dal Žolovi a říkám, Žolo, vypni to. No, tak to sa to vypíná, ja, ale vstávej, jde ti vlak. Jo. Nic. Ja som usnul, Žolo taky. A najednou mě zbudí můj budík a říkám, do prdele, 9 hodin. Žolo, je 9 hodin. A normálně Žolík měl takový nervy, že jsem se bál, že mi rozmátí tady tu televizi, co mám na stole. To bylo prej Jirka, jakože jsme zaspali, každý to má hlídat do píče. Kámo, to bylo. Ale bolo dobré, bolo dobré. Když dáš nahoru tohle, tak je to časový okruh, který bude automaticky... Takže to má být dole, hej? To má být dole, abys to je zabíjel mečem. Tak ale tak to vymeníme, podľa mňa. Nech to sú všetky hore, nie? Ne, nevím to. Ba. Ty nepomůžeš, že toho otočíš tu torču. Vlastně ty koko, to je pravda, drž piču. To sa nestalo, toto, dobré. Drž piču. No a když se pojáš, tak to normálně jako každá ta budova,
Má normálně nějaký účel, kámo. Tam máš mlín. Ten normálně jde projít. Ako projít? No má normálně políčka, normálně vyšplháš do té věže až nahoru. I když nemáš lítání, prostě tam vyletíš nahoru, vylezeš. A ten mlín zaprčeně točí? Tak si... to žolo. Čo? Ty to jen tak, jakože? No a jak bys to asi točilo, jsi normální?